nefajče normálne cigarety, lebo ich tam je strašne drahé, tam je 8 eur jedna krabička. Uh -huh. A tak radšej fajče trávok, kde je joint, jak moja ruka, asi za 4 eur. Dnešním osnem podcastu Svetový je Petronella Chovancová, ze ktorou probereme studium v Nizozemsku. Tak ja ťa tedy vítam. Ďakujem za pozvanie. Ty teda studuješ v současnosti v Nizozemsku, ale je to tak, že ty nej, tam nejseš na výmianým pobytu, teda, ale jsi přímo na Nizozem, Nizozemskej univerzite. Áno, je studium. Tak a jak sa to teda stalo, se zeptám klasicky no. na začátek. Ja som vždycky od mala bola taká, že som chcela ísť na vysokú školu do zahraničia. Teda prvý šok pre mojich rodičov bol, že som chcela ísť už na strednú školu do zahraničia. Ale tak to mi nedovolili, to som bola moc malá a hlavne moc chudobná. Tak, že som sa potom vydala na bilingválne gymnázium na Miave na Slovensku, kde som študovala v angličtine. Tam som zmaturovala z biológie a z chémie. Potom som sa teda začala rozhľadať po vysokých školách, ale keďže môjim vysieným bolo Holandsko, kde je štúdium nie až tak drahé, ale celkom drahé, tak som sa rozhodla, že si zoberiem rok pauzu, išla som zarábať peniaze a potom som si podala prihlášku, ktorá mi teda vyšla a ocitla som sa na Hákskej univerzite. No, co se týče těch univerzit v Holandsku, tak ty už mi předem říkala, že tam jsou dva takový druhy univerzit. Je tam teda, jestli jsem to dobře pochopil, z toho, co jsem četl, tak jsou ty klasické akademické vysoké školy a potom to jsou ty University of Applied Sciences, na kterých seš ty. Áno. Je to tak nejak? Ja som si dávala prihlášku teda na obe. Moja prvá prihláška bola na University of Groningen a druhá bola teda do Hagu na University of Applied Sciences. Keďže tie klasické akademické univerzity sú dosť náročné a hlavne sú dosť o teda študovaní ako takom, o memorovaní a nie až tak zamerané na praktickosť, tak som si skorej vybrala tú praktickú stránku, kde sa sústredíme na vypracovávanie projektov pre školu, ktorá spolupracuje s rôznymi zamestnávateľmi a budujeme projekty pre nich. Ale teda Konkrétne som tam išla hlavne preto, že to je menej memorovania, ktoré ja moc nemusím. Takže tá University of Applied Sciences je zkrátka praktická, vysoká? Áno. Tak sa to dá říct? Záleží pre ktoré, pre ktoré odbory, pretože väčšina sú vysoké školy ako European Studies a Business, ale tieto praktické ako napríklad chemické, tých veľa v Holandsku teda není, ale sú rozdelené na dva typy. Aj keď veľa ľudí mi teda povedalo, že keď im poviem, že študujem na University of Applied Sciences, že či teda idem na master, pretože môj bakalár sa v podstate ani neráta, ale to tak berú iba Holandia. A v praxi to znamená, co? že teda vystuduješ tú vysokou školu a máš, máš teda titul, ale v praxi sa neuznáva? Nie, že neuznáva, ale holandskí študenti, väčšinou teda moji spolužiaci, sú takí, že pre nich ten titul znamená menej ako z tých akademických vysokých škôl. Mhm. Ale v podstate v praxi zamestnavateľia v tom nerobia moc veľký problém a hlavne ja sama seba nevidím, že by som zostala žiť dlhodobo v Holandsku, že chcem ísť potom asi niekam ďalej. Ale tých University of Applied Sciences, co som čítal, tak je tam ďaleko víc než tých... Uh normálních, řekněme, těch vysokých ano. škol. A jaký jsou teda ty charakteristiky takový při tom běžném studiu na té tvojí univerzitě? co já vím, tak základně tam je nějaký pracovní pobyt nebo nějaký pobyt zahraničí, nebo tak co ještě, v čem se to může tak vyznačovat? Hlavne teda ich je tam viacero, pretože sú zamerané skôr na ten business law a European studies, ktoré teda väčšina študentov chodí študovať do Holandska. Chemických a takto zameraných škôl, ako som povedala, je tam oveľa, oveľa menej. Sama neviem, prečo som si teda vybrala uh, Holandsko, ale ponúkajú oveľa vyššie štúdium a mňa zaujalo práve to, že sú prakticky zamerané, je tam menej memorovania a napríklad to vidím na svojich spolužiakoch, ktorí sú odo mňa aj dosť starší, sú z rôznych uh, zázemí, rôznych krajín a škola nevyžadovala príjmacie pohovory už s konkrétne napríklad z chémie, že to môže ísť hocikto a záleží teda, že či to zvládne alebo nie. Preto nás je oveľa menej. Menej napríklad na také European Studies sa hlási až 300 až 400 žiakov ročne. Zatiaľ, čo nás je v odbore okolo 70, momentálne už aj menej, pretože strašne veľa ľudí vypadne už v prvom ročníku, že si to rozmyslia. Není to pre nich, alebo teda keďže sa tam ide od začiatku, ale už tá úplne basic znalosť sa tam nejak nedoučuje, tak niektorí to nezvládajú. A teda každodenní tvoje studium tam probíha jakým spôsobom? Máme prednášky, ktoré nejsú povinné, čiže napríklad nás bol na prednáškach tak 5 až 7 žiakov. A potom máme skúšky, ktoré musíme prejsť, musíme získať 55 bodov a viac zo 100 na teste. Máme 4 až 5 predmetov, z toho máme jeden trojhodinový test. A tam sú v otázkach zakomponované všetky tie subjects, predmety a podľa toho teda sme hodnotení, plus máme labáky, ktoré teraz cez koronu bohužiaľ boli zrušené, čiže som mala labáky len dvoje, také riadené, že sme ich mali každý týždeň, teraz cez koronu sme bohužiaľ mali len jeden labákový deň za celý term, čo je za 3 mesiace a potom teda vypracovávame projekty v skupinách. Okolo 5 žiakov vypracováva jedno zadanie a to robíme pre konkrétne spoločnosti. Mm -hmm. A ta spolupráce funguje teda na jakým bázi nebo jakým způsobem právě s těma společnostmi? Tam si jako ty společnosti přímo vychovávají svoje budoucí zaměstnance, nebo jak ta spolupráce může fungovat? Ani nie, oni sú vyberaní školou, každý term máme, sa nám to středa, že jedny sú zamerané teda na potravinářstvo, jedno konkrétne na takú basic chemii. A oni nám ukážu, ako to vyzerá u nich a čo by potrebovali zlepšiť alebo na čom pracujú momentálne teraz a to my sa snažíme spraviť v školskom labaku. Samozrejme, že tie výsledky v školskom labaku nie sú také, ako oni si spravia inžiniermi, ktorých oni majú zamestnaných presne na ten projekt. Ale napríklad sme vyrábali bielofarbivo používané na steny, plasty, stoličky, záhradné a podobne. Alebo sme vyrábali, ako využiť jablko, tak aby z neho zostal 0% odpad, všetko zužitkovať a tak. Mm -hmm. No a co se týče třeba skúškového období, tady na té tvojí univerzitě, tak tam to probíhá, řekla bys, standardně, třeba jak to můžeme znát my Nie, v Česku to nebo je úplně jinak? Ovela, ovela jednoduše, protože tu v Čechách je teda semestr a na semestri je skúškové obdobie. My máme skúšky každé tři měsíce, čiže máme oveľa menej toho učivé a je to úplně rozdělené, že to, co jsme už prebrali, už se na těch dalších zkouškách vyskytovat nebude. No a co sa týče dílky studia na tej škole, ja som teda čítala, že se človek to môže zvládnout za 3 roky, nebo doporučená doba sú 4 roky, ty to máš teda, jakým spôsobom tohle vyřešeno? Ja to mám na 4 roky, čo som čítala, tak väčšina je to doporučené na 4 roky, aj ohľadne zamestnávateľov, ktorí teda niekedy dávajú si záleže na tom, že čo sa všetko preberalo za tie roky a pravda, že za tie tri roky sa toho nedá stihnúť toľko, čo za 4. Takže doporučená dĺžka štúdia sú 4 roky, ale keďže v Holandsku sa robí ešte aj primaster, predtým než sa ide na master, tak sa robí ročník ako primáster, tak ten je doporučovaný pre tých s trojročným štúdiom. Uh -huh. Tak ty zmínila už trošku aj ty opatření, co vlastne prišli do školy, co sa tak začali týkať a už spredne mi říkala, že v Holandsku tam nastupovalo všechno tak ako pozvolna, trošku inak, tak jak to tam Bylo, jestli si spomeneš na ten začiatok? Až príliš pozvolná, by som povedala, pretože si pamätám, že mne už rodičia z domu volali, že je teda pandémia, katastrofa, koniec mm. sveta, že si mám dávať na seba pozor. A ja som bola, že čo čo sa deje, že v Holandsku vôbec nič. Tam Holandia zobrali tie opatrenia ako jedny z posledných. Rúška tam dlho neboli povinné takmer vôbec nikde. Potom sa vlastne zo dňa na deň nám zatvorila univerzita. Fakt, že v stredu som bola ešte v škole a už od štvrtku bola zatvorená. A viem, že tu na Slovensku bol jeden, dva prípady a všetko sa zatváralo. Katastrofa. U nás na škole už boli pozitívni učiteľi a my sme stále chodili do školy. Uh -huh. To bolo také zaujímavé. Ty si už to vlastne zmenila, že sa teraz uh, zmínili samozrejme tie laboratoře a tak, pak to pokračovalo akým spôsobom? Všetko sme mali online, ale viem, že to sa tiež záležalo od fakulty, pretože moje spolubývajúce mi napríklad hovorili, že oni vôbec nemali dobre zmanéžované. Jak to bude prebiehať, oni nevedeli o svojich skúškach, ako budú mať. O niektoré hodiny sa im úplne zrušili, bolo to veľmi chaotické. Tým, že my sme taká malá fakulta, malý odbor, tak nám sa to, alebo teda škole sa to podarilo zmanéžovať veľmi dobre. My sme od začiatku vedeli, ako budú predbiehať nasledujúce Uh, skúšky, aj teda labáky nám oznámili, všetko prešlo do online. Prvé skúšky sme mali mm, veľmi benevolentné, pretože nám len poslali zadanie, povedali, že máme teda 4 hodiny na vypracovanie a môžeme používať všetko, len sme teda museli podpísať prehlásenie, že si nebudeme radiť uh, medzi sebou, čo sa samozrejme dialo tak, ako sa dalo čakať, takže väčšina ľudí prešla, samozrejme nechápem, ako našli sa aj takí, ktorí neprešli. Ale potom sa zaviedol online proktor, čo sme si museli zapnúť kameru pred sebou, za sebou, ukázať miestnosť, ukázať uši, či nemáme hodol, nemáme sluchátka. A tak nás kontrolovali počas toho, ako sme písali skúšky. Ale to sa dialo až vlastne tento školský rok. Uh -huh. A to už sa tvoj úspech Bohyboval sa stejne, nebo sa trošku, <laughs> trošku začal um, kolísať? Ja sa nejak moc neučím ani normálne na zkúšky, dve sa mi podarilo už neprejsť, ale vždycky som to na druhý pokus prešla, takže mne to nejak neovplyvnilo môj študijný priemer. No a na to mesto, na ten hák, teda ty všechny opatrení, nebo je tam, co se zmenilo všechno? Začali sa robiť cesty. To znamená, co? To znamená, že bolo menej ľudí v centre, takže sa začalo rekonštruovať centrum. Napríklad na Slovensku všetko bolo zavreté, nič sa nerobilo, teraz sa všetko otvorilo a začali sa robiť aj cesty, čo spôsobilo napríklad u nás v meste strašné zápchy. <laughs> takže oni to majú veľmi lepšie, podľa mňa celú tú pandémiu je všetko okolo nej zmanéžované. Aha. Ja si myslím, že tam spíš ako prevážna väčšina ľudí jezdí na kolech. Jazdí, v Holandsku. jazdí, ale tak tam majú cesty aj preklad, takže to všetko sa... Jo, že akože zácpy kol se tam dělali. Tak... Áno, Fakt? no jasno. <laughs> jak to vypadá? Tak kolik tam těch, kolik, kolik, kolik tam těch kol na tej ceste To neviem představit tu zácpu těch kol. No těch to je kol. Akože hrozné napríklad, ale akože na tých cestách to není až také, iba niekedy sa člověk bojí o svoj život, že z ktorej strany ho niekto sunda skorej. Ale už napríklad aj tie parkoviská pre bicykle, to sa všetko prerábalo a podobne, lebo to tam sú... Kvanta a kvanta bicyklov. Uhum. A tí a lidi sú tam zvýhodnení akým spôsobom, teda když jezdí na kole, než jezdí v autě, pretože samozrejme o Holandsku je známo, že je to země, ktorá v tomhle tomde hodne tím ekologickým směrem, tým zeleným směrem. takže cyklista je tam zvýhodnený akým spôsobom. Všetkými spôsobmi cyklista je úplne na vrchu rebríčka a ak cyklista zrazí chodcu, tak je na vinie chodec. Vždycky. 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 Vždycky prostě cyklista tam môže robiť všetko. A oni sa potom podľa toho aj správajú. Ja keď som tam prišla, tak som sa aj bála jazdiť na bicykli. Som si priniesla svoj vlastný bicykel zo Slovenska, taký fajný, že na, tam na ňom budem jazdiť. No prvý týždeň som na ňo ani nesadla, že kokso toto nedám. A potom ich ho ukradli. <laughs> Ale teda, no, teraz už jazdím normálne, už si na to človek zvykne. Jo. Takže aj to mesto je tomu pravdepodobne prispôsobené, že? Tak, áno. Tý cyklistice. Sem semafory, pruhy, všetko. Mhm. Na kruha, má cyklista, prednosť, Všude. až potom auta, áno, všade. Mhm. No a inak teda o Hagu ako meste, ako řekla by jaký je to místo pro život z tvojho hodnocení? Ja moc Holandsko celé úplne prechodené nemám, ale podľa mňa je Hág úplne ideálne mesto na život. Napríklad mne sa tam páči oveľa viac ako v Amsterdame. Amsterdam je na mňa až príliš rušný, veľa turistov a... Napríklad Rotterdam je zase až príliš taký industriálny. Haag je pre mňa taká väčšia dedina, alebo teda sa tam človek cíti tak viac ako doma. Máme pláž, to je ďalšia výhoda, aj keď nevždy sa dá kúpať, lebo to holandské počasie predsa len je také premenlivé. Ale podľa mňa je Haag krásny a nie je príliš taký busy. Práve jeden kamarát, co cestoval po Holandsku, tak on mi říkal, že Haag mu pripadal takovej tak tam je spousta institucí, že jo, tam sídli, takže mu připadal takový striktní, takový biznis město, tak nevím, jestli ty bys to tak, taky tak hodnotil, po prípade, jestli je to na tom znáč, že vlastne je tam takový neoficiálně hlavní město Holandska z tohohle, z tohohle pohledu. Podle mě vůbec, akože je to, že je tam strašně veľa ľudí, strašně veľa národů, a stretnúť tam takého pravého Holandiana je niekedy aj dosť ťažké, ale stále je to podľa mňa lepšie ako v Amsterdame, kde je tých ľudí strašne veľa aj tých turistov a Amsterdam je vyhala dávaný teda aj kvôli marihuane a tým rôznym coffee shopom, takže sú tam aj také veľmi zvláštne individuá. Toto v Hagu podľa mňa až tak veľmi cítiť není. Řekňom coffee, coffee shopom, k tomu sa ešte <laughs> dostaneme potom. Ja sa spíš zeptám na, práve na, tú, na ten multikultúrny život tam. Jak teda to tam funguje, tam sú všichni dohromady, všichni cizinci, tam žijú Holandiani teda mocne, nebo jak ty to třeba ze svojho pohľadu vidíš? Podľa mňa Holandiania skorej žijú v tých menších dedinách a tak ďalej od miest. Samozrejme študenti potom už aj Holandiania sa stiahujú do miest, aby to mali bližšie do školy a podobne. ale teda je tam cítiť, že je tam veľa národov, majú svoje štvrte, majú tam svoje obchody a je ich tam strašne veľa. No a taková jako ta holandská, řekněme, kvalita života v tom hágu, třeba z hlediska bezpečnosti nebo kriminality, ty bys to zhodnotila jak? Jestli je to tam bezpečný třeba, někdo by řekl, kvůli tomu, že to je tak multikulturní krajina, někdo by z Čechu, kdo by měl predsudky, by se mohl bát, tak ty nám to můžeš představit ze svého pohledu. Já osobně se tam cítím bezpečně, a keď teraz... Prednedávno som sa dozvedela, že Holandsko je jedna z krajín, v ktorej je teda najväčší obchod s bělým mesom. Takže dúfam, že sa ma to nebude týkať. Ale ja sa tam cítim bezpečne, aj keď sa mi teda stalo na, zrovna na ulici, na ktorej som pracovala, zrovna som bola v práci a pozerám, že čo je vonku tak veľa ľudí a tak veľa policajtov. A potom už pozriem na telefon, štyri zmeškané hovorí od mojej maminy, volá mi, že už sme to videli v správach, niekto dobodal štyroch ľudí. A my, že pre boha živého, zrovna na tej ulici teda, aj kde som robila. Ale tak to sa stáva podľa mňa vo všetkých tých veľkých metropolách a nejak ma to neodradilo, alebo sa tam necítim menej bezpečne. Tak takými vecami podľa mňa treba do určitej miery aj rátať. A neodradilo ma to chodiť samou po večeroch domov alebo podobne, takže ja sa tam cítim bezpečne. A co to bolo za prípad, že tam niekto ubodal 4 ľudí? To bol čierny piatok, by veľké výpredaje a normálne iba typ to vyťahol nožik a dobodal. Myslím, že dve z toho boli deti, už si to nepamätám. To bolo dva roky dozadu, to som bola prváčka. Jasne. Pekný. No. <laughs> ani teda. Dobrý. A, a ty si teďka teda, že tam e, normálne pracuješ. Teda, takže, e, jak tam funguje to, že když ty tam přijedeš, kde si hľadáš práci, zároveň studuješ tohle všechno dohromady. Pro tebe? moji holandskí spolužiaci hovoria, že oni nezvládajú pracovať a študovať naraz, že je to príliš veľa. Mne sa to veľa nezda. Ale podľa mňa to je aj tým, že na Slovensku tá... To školstvo predsa, akože podľa mňa na našom gymnáziu bolo celkom dobré, že napríklad ja z tej chémie ovládam viacej než moji holandskí alebo teda aj ostatní spolužiaci, že to mi podľa mňa dosť uľahčilo, ale teda samozrejme aj keď som už predtým, než som prišla do Holandska, som vedela, že tam chcem nájsť prácu, pretože samotný život aj škola sú dosť finančne náročné, tak som teda prišla, prišla som do Holandska na začiatku augusta pred svojim prvým ročníkom. Začala som si tam vybavovať zdravotné poistenie, banku, telefónne číslo, pretože toto sú všetko zaregistrovať sa na mestskom úrade a to sú všetko veci, ktoré tam človek musí mať na to, aby tam mohol pracovať. Väčšinou si to študenti uh, zariadujú za pomoci školy, čo sa robí v septembri, ale tak tým, že ja som si chcela nájsť prácu čo najskorej, tak som si to začala vlastne hľadať všetko sama vybavovať. A vlastne už na začiatku septembra som mala prvú prácu, alebo teda to bolo iba také skúšanie, pretože tam sa mi moc najpáčilo. To bola taká čínska kaviareň pri našej univerzite, kde bol veľmi zvláštny manažer, tak odtiaľ som asi po mesiaci odišla, ktorý mi odmietol inak mimochodom dať zmluvu, v čom sú holandiania tiež veľmi zvláštni, že na Slovensku, pokiaľ nemáš zmluvu, tak sa rátaš ako čierny pracovník alebo pracovník na čierno. A môžu byť z toho veľké sankcie. V Holandsku som napríklad v svojej druhej práci čakala rok na zmluvu. To ma celkom naštvalo. No. A teda po tej prvej brigáde som si našla tú druhú. Tam som vydržala vlastne rok aj pol cca. A no, zmluvu som dostala po roku. Mm -hmm. Ale tak uh, niektorí ľudia teda tvrdia, že to je ťažké nájsť si v holandskú prácu, pretože tam veľa zamestnaniach vyžaduje aj holandštinu, z ktorej ja teda moc neviem, alebo teda lepšie vôbec nič neviem. Ale tak podľa mňa, kto hľada, nájde. No a co se týče práve toho, jako, že ti nedajú tú smlouvu, říkal, že tam to je takový ako... Normální, že to je ano. taková charakteristika možná všech tých Holandianov, že sú takoví benevolentní aj ve víc viecech, nebo je to takový životný styl, že to je to, tohle normální. Oni sú podľa mňa v veľa veciach nezodpovední. A neviem, že či sa to teda viaže priamo na Holandianov, alebo bola na ten životný štýl, pretože obidva teda moji manažery neboli rodení Holandiania, ale sú vychovávaní v Holandsku od malička, čo som zistila. Ale vo veľa veciach sú holandania takí nezodpovední. No a čo sa týka třeba dalšího? kde si, si spomeneš. aj v škole pri niektorých projektoch, nemôžem povedať, že všetci, pretože boli teda aj veľmi spolahliví, ale niektorí z nich sú takí, že a neskorej, a neskorej, a neskorej a už to malo byť hotové včera a ešte stále to není hotové. Hm. Takže aj v škole sa s tým stretávam. Mi príde takový spíš taký italský nebo řecký spôsob života, ako u Holandianu bych to úplne nečekal. <laughs> neviem čím to je, Vlažité. ale je to no ale asi ja im to tam nejak funguje že áno a práve že na to jak mi prídu nezodpovední tak im to tam funguje veľmi dobre lepšie mm -hmm. než na Slovensku <laughs> ty si vlastně říkala, že tam nechceš zůstat, teda v Nizozemsku ale práve s tým tvojím oborem normálne dokázala by si tam v pohode najít práci áno myslím, myslím aj jako človek z zahraničí ako jestli ano. by to nehralo tam roli Vôbec. Čo som bola prekvapená, tak teraz som si teda hľadala stáž, ktorú si musíme vybaviť sami. Je to poloročná stáž a mala sa mi oficiálne začať až v októbri a strašili nás, že je to veľmi, veľmi ťažké nájsť stáž, že je o to veľký záujem a oni to majú ako teda povinnú súčasť štúdia tak som začala s hľadaním veľmi skoro a hned vlastne rozhoštala som asi tri žiadosti a pohovorím si, že tri stačí ja uvidím, či sa mi ozvu a potom budem pokračovať. Ozvali sa mi prvý, prvé kolo pohovorov, prešla som druhé kolo pohovorov, prešla som tretie kolo pohovorov. Ste prijatá, tak už mám stáž. <laughs> Takže podľa mňa aj so zamestnaním je to také rovnaké. Zatiaľ mne sa darí to, že kto hľada, nájde. To isté aj s tou brigádou, aj s tou stážou. Takže uvidíme. Mm -hmm. jak to pôjde ďalej. A tá stáž je na dlho? Na pol roka. Na pol roku. A to je v rámci studia? V rámci školy to mám, áno, malo mi to oficiálne začínať v oktobri, začína mi to teda už v septembri, pretože by boli radi, ak by sme sa tam vy, vymenili stážisti, že jeden zaučí toho druhého, nech s tým nemajú starosti. A vlastne normálne to budem mať na miesto školy o 5 dní v týždni, 8 hodín denne práca, budem mať za to nejakú mzdu, na Holandsko no. nie je veľmi vysokú, ale tak na to, že je to stáž, ktoré sú na Slovensku a v Čechách myslím, že stále neplatené, tak je to veľmi slušný zárobok. Do mzdu práve to zmínila takový taký ďalší téma. Tam uh, sa to pohybuje třeba jak? Jako, jak č, kolik si tam človek môže vydelať v prúmieru? Nebo třeba ty konkrétne? No, tým, že ja som našla zrovna prácu, v ktorej sme boli veľmi, veľmi... Uh, málo ľudí na veľa, veľa roboty, tak som chodila do roboty dosť často. Neviem, síce ani, ak sa mi to podarilo zmanéžovať so školou, ale boli týždne, kedy som reálne odrobila aj 40 hodín za týždeň plus škola. Ale tak dokázala som z tých zarobených peňazí si zaplatiť školu ešte aj teraz byť pol roka nezamestnaná po korone, takže je celkom dobre. Tam sa tá mzda ráta od toho, koľko má človek rokov, Čiže čím starší, tým viac zarába a ja som mala myslím, že 14 eur na hodinu. Jak to funguje tohle, ten systém, že čím tam, je niekto starší, tak Áno, tam myslím, zviedla, ale... že uh, od 16 sa môže brigadovať a 16 roční ľudia, ak sú na tej istej pozícii, jak napríklad 21 ročný, tak zarábajú menej než ten 21 ročný, lebo tam sa to, ale myslím, že iba po 21, od 21 to už potom zostáva nemenné. Hm, zaujímavý spôsob. Bych nečekal. No. No a co se týče třeba bydlení, tak když si tam přijela, nebo vlastne teďka v současnosti, jak to se tam funguje, nebo jak to se tam vyvíjí? No, ja som prišla do Holandska a bývala som v Duve, čo je spoločnosť, ktorá poskytuje ubytovanie pre študentov. Bohužiaľ tento typ ubytovania slúží len pre prvé ročníky, pretože je o neho veľký záujem, čiže oni aby mali dosť miest pre prvákov, tak alebo teda pre tých prichádzajúcich študentov, tak po prvom roku treba si hľadať vlastné ubytovanie. Ak je nejaký extra veľký problém, tak dokážu poskytnúť aj na dlhší čas, ale moc to nerobia. Takže som prvý rok bývala v tom duve, tam som, to je niečo jak náš intrak, tam som bývala s taliankou, francúzskou a jedným výmeným študentom, to bola pol roka Nemka a pol roka Grékyňa. A tam sa mi príliš nepačilo, pretože na mňa to bolo príliš hlučné. Neviem, že či to bolo teda len mojimi spolubývajúcimi, pretože tam som inak spoznala asi svoju najlepšiu kamarátku v tom v Holandsku, tiež Slovenku, ktorá bývala asi o tri poschodia vyššie než ja a ona mala úplne kľudných spolubývajúcich kľud, oni si tam robili spoločné večery a malo od nich pokoj. Ja som bývala s Taliankou a s ktoré mali každý deň u nás 10 ľudí narvaných a robili si tam kino, hulákali tam, hulili tam trávu a tancovali tam do 3. do rána. Ja som ráno išla do, buď do práce alebo do školy, takže pre mňa nie tento spôsob ubytovania moc nevyhovoval a hlavne nebola tam rúra takže to mi nevyhovovalo. Čo je ďalší zaujímavý Fakt, že v Holandsku ani v bytoch nemajú rúru. Ja neviem, čo je rúra. Uh, Fakt? Trúba. Oh, tak jo, som neviedel. Sorry. <laughs> tak, Trúbu. Tak, dobré. Uh, dobré. No a teda potom se to vyvinulo, jak teda z tohohle studentského bydlení? Tretla som tam teda tú svoju slovenskú kamarátku a rozhodli sme sa, že si budeme hľadať byt spolu, čo je v Holandsku dosť náročné, pretože za prvé ubytovanie je tam takto dosť drahé a je ho tam málo. Je o ňo veľký záujem a nevždy sa ľuďom teda podarí nájsť si ubytovanie. Počula som napríklad, že niektorí študenti ani keď prídu, a nemajú zariadené ubytovanie, že sa spoliehajú na to, že si tam niečo nájdu, tak potom musia skončiť so školou, pretože nie sú registrovaní na pobyt, nemôžu pokračovať v štúdiu a musia ísť domov, lebo si nechajú veci na poslednú chvíľu. Našťastie teda toto nebol náš prípad. Nám sa podarilo nájsť celkom fajn ubytovanie aj za dobrú cenu. Bol to taký starší byt v okolí školy, tam sme sa teda presťahovali, bývali sme spolu tri dievčatá, tri slovenky. A teraz vlastne na jar tohto roka, keďže je korona, tak sa dievčatá rozhodli, že sa nám neoplatí platiť nájom, tak sa vrátili naspäť na Slovensko, pretože oni majú školu stále online a ja som si našla teraz ďalší byt, keďže mi začína tá stáž. No a teď sa mluvila práve o tých rúznych národnostech, tak to bych sa ptal ešte na tvoje spolužáky, nebo spoluštudenty na vysoké škole. Tam je ta skladba. Jaká? Pretože předpokládám, že tam budú asi aj ďalší zahraniční studenti. Áno, je to veľký mix. Napríklad predtým, než som tam nástupila, tak som mala spolužiaka z Gimpla, ktorý tiež chodí na tú univerzitu, ale teda študuje, myslím, že European Studies, ale to si nejsem istá, myslím. A on hovoril, že dosť veľký problém je, že sa teda tí Holandiani tak odseparovávajú od tých ostatných, že sa rozprávajú po holandsky a nejsú moc takí... Přivietiví. Áno. Otevření. Áno dajme tomu. Ale napríklad toto mne sa vôbec nestalo. Máme tam dosť holandianov, ale tí sa nás teda skorej snažia tak aj učiť po holandsky, nám napríklad ponúkli. Máme tam dosť aziatov, ale to je asi tým, že to je teda také chemicky zamerané, oni sú takéto technologické typy. A máme tam ale aj rôzne z Európy Ukrajincov, Poliakov a tak. Jasne. Tak, zmínila si už aj ty coffee shopy, což teda tak obecne známe o Holandsku, že je to tam ako veľká vec, ale jak to funguje v reálu vlastne tyhle veci? Pretože možno existujú mýty o tom, že sa tam môže hulit úplne všude na veřejnosti, možno sa to tak aj deje, ale tie pravidla sú asi trošku nejak daný, ne, pro pre tyhle veci. Sú? Je to cítiť oveľa viac, napríklad v tom Amsterdame, z mojej osobnej skúsenosti, než v Hágu, že reálne, keď človek je po Amsterdame, tak necíti čistý vzduch, cíti proste trávu všade, kam sa pohne. Ale sú tie coffee shopy vážne na každom kroku, že jedny dvere a tretie dvere sú všetko coffee shop. Ale teda napríklad podľa mňa tým, že je tam toho tak veľa, tak človek ani nemá potrebu to nejak skúšať. Ale Napríklad na Slovensku a asi aj tu v Čechách je to tak brané, že je to skorej pre vandalov a pre také nižšie sociálne vrstvy. V Holandsku tam môžete stretnúť hocikoho. Pani s Gucci kabelkou 60 ročná a jestli kúpi jointa, zapali si ho tam a nastupí do Lamborghini a odíde preč. Uh -huh. Takže tam je to fakt ako súčasť života toho tých Holandianu. Úplne. Uh -huh. Ty zmínila už ten svoj kontakt s nema. niektorí sa teraz stahujú, ale ty, co znáš, ty, tak ty sú přivietivý, ale tak celkové tvoje osobní zkušenost s holandianama je teda jaká? Podľa mňa sú to také zvláštne nátury a povahoví ľudia, že ja napríklad osobne to neviem ani odhadnúť, pretože som stretla veľmi milých holandianov, ktorí by vám dali prvé aj posledné a potom sú holandiania, ktorí sú neochotní, uzavretí a oni sú najlepší a nad nich není. Takže podľa mňa aj záleží, že z ktorej časti Holandska sú, jaká veková kategória. A napríklad aj to sa mi stalo, že teda keď som brigadovala v tom v takej reštaurácii, tak tým, že nerozprávam po O holandsky, tak sa tam komunikuje v angličtine, ale vlastne z nás, čo nás tam pracovalo asi 5, tak iba jeden vedel po holandsky a nikomu to nerobilo problém a všetci boli tak jasné, jasné, prejdeme do angličtiny, všetko vysvetlíme a niekedy sa našli proste, že ste v Holandsku, tak musíte rozprávať po holandsky, lebo na čo ste sem prišli, keď neviete po holandsky. Ale pri tom holandsku to je v podstate ako druhý jazyk. Mm -hmm. No a takhle, keď sa bavíme teda o Holandsku, tak... Co je teda, taká otázka, co je vlastne teda Holandsko? Jako, sú to fakt jenom mlíny a tulipány, nebo je tam toho jako daleko víc z ich kultúry, jestli ty to môžeš nejak tak zhodnotiť? Podľa mňa, keď si to porovnáme s kultúrami napríklad Slovensko a takto Strednej Európy, tak moc tej kultúry až tak, že kultúry nemajú, ale podľa mňa tam... Treba to pochodiť, treba po, postretať holandianov, treba sa do toho reálne obuť. Ale podľa mňa taká tá kultúra, že kultúra tam až taká není. Majú napríklad u nás, keď sa povie, že je tradičné slovenské jedlo, halušky. O, u nich je to známe, teda je tam haring, rýba a tak, bitter balls. Ale oni sú známi tým, že oni vôbec nedochucujú jedlo. Tam je všetko plané a chutí všetko rovnako. Fakt? To se nevěděl úplně. A to jako... Má nejaký dôvod, nebo proste im to tak Netuším, chutná? To kolovali teraz také vtipy, že všetci sa zlakli, že majú korunu lebo nič ne, necítia, necítia chuť a potom zistí, že až, ah, ak sme len v Holandsku. <laughs> ok. <laughs> tak je to taký zajímavý kultúrny, aspekt. Ale tak po místech, kde ty cestovala, tak to existuje tam taková ta klasická holandská krajina, ne? To... Áno, áno. Tak uh, napríklad to mne som prišla po pol roku prvýkrát domov, že wow, kopce, že to som normálne zaudla, že také niečo existuje, všetko rovné. Napríklad ja som bývala na 19. poschodí v tom dube, v tom študentskom ubytovení a tam som videla až do Rotterdamu. Z Hagu až do Rotterdamu. Aha. Všade vidíš na x kilometrov. To bolo veľmi zaujímavé. No a z tých míst, co si tam teda procestovala, tak zmínila už tých pár miest, ale co ešte dalšího sa ti tam podařilo projekt. Eindhoven, pretože väčšinou lietam do Eindhovenu, pretože to vychádzalo veľa lacnejšie než Amsterdam. Bola som v Utrechte, pretože tam som mali druhú pobočku z práce, takže som niekedy chodila pracovať do Utrechtu. A Utrecht je celkovo veľmi pekné mesto. A potom tie mesta pri, alebo teda dediny pri Hagu, ako je Delft, Leiden a podobne. Delft to je dedina? Jako menší? Ja jsem myslel právě, že to je takový někdo hoví, jedno že z nejhezčích miest měst tam. V no někdo Holandsku. to považuje jako předměstí Hágu, lebo sa tam jezdí normálne električka z Hagu. ale je to teda, nevím, či to je město, alebo mě to vždycky přišlo také, že je to ako mále. Jo, já nevím, Miel jsem o tom jinou představu. OK. No a když zmínila třeba i to holandské jídlo, tak ta kvalita potravin tam celkově, tak je tam znát, že je lepší, než tady áno. u nás? A čo som bola prekvapená, tak všetci hovoria, že je život v Holandsku drahý, ale tam sú podľa mňa drahé len tie služby, že celkovo to jedlo, teda záleží od obchodu, v ktorom nakupujete, ale keď e, napríklad v Hagu je teda myslím, že najväčší trh v Európe, nejsem si istá, ale myslím, že áno, a tam proste sa dajú nakúpiť tak lacné a tak kvalitné potraviny, že na Slovensku za to zaplatíte 5 krát viac 4 úhorky za euro. Kilo zemiakov za euro. Kilo všetkého za euro. Alebo za 50 centov. A niekedy spravia aj extrakciu. Súže. Což... Vážne. To bola podľa mňa... Mamka, keď bola v Hagu, tak to bola najväčšia atrakcia, bol ten trh. Lebo tam je všetko také lacné, oni tam vykrikujú a predbiehajú sa, že kto vám to dá lacnejšie a to sú domáce potraviny. A fakt kvalitné. Jakože ty domácí potraviny tam třeba nebyli taková vzácnost, jo? Jako třeba tady, tady se mluví o tom, když je to domácí, tak tady všichni z města jako si řeknou, o, oh, tak to je úplně svatá potravina a tam je to zkrátka ano. Všetko běžná bio, -eko, všetko je peťkrát tak drahé, jak to ostatné a tam podle mě nad tím není až také velké halo. Mhm, mm okay. Takže potraviny podľa mňa sú tam taká cenová relácia jak u nás. Akože sú tam aj drahšie, ale čo sa týka služieb, tie sú tam oveľa, oveľa drahšie než na Slovensku. A sú konkrétne třeba z tých služeb? Kaderníctvo, holictvo a reštaurácie a také služby, všetko tam je drahé. A máš o Holandsku ešte nejakú takou specifickou vec, co bys třeba mohla sdílet? Ja co vím, už jsem to vlastně říkal před podcastem, že Holanděni spí při nízkých teplotách všude, protože je tam taková zima, není jim to vůbec divný. Naopak si na to všichni pochvalují, že je to takový vylepšovák jejich života. Ale oni tam nelen spia pri tých nízkych teplotách, ale napríklad tam teda neže by tam často snežilo, ale teda sa mi podarilo tam zachytiť čas, keď tam sneží a stretnete tam chlapa v kraťasoch a žabkách, lebo oni sú tak zvyknutí už na tú zimu, že ja keď som tam prišla, tak na na tri vrstvy a tam ľudia, úplne pre nich to bolo teplo. Aj teraz v lete, alebo teda pred letom, pre mňa 18-20 stupňov vôbec není akože teplota sa kúpať, a nie to ešte v Severnom mori a tam ľudia už na pláži, surferi a podobne, čo ma dosť prekvapilo. Takže holandské pláže sú zkrátka slunečníky a ano, koupání a tam všechno. v lete hlava na hlave sa nedá pohnúť, vážne. Aha, to by zajímalo, že tam niekto na dovolenú, třeba k moři do Holandska. Podľa mňa aj áno. Fakt. Mne sa teda podarilo kúpať len raz a sice už bol september, takže, ale stále sa to dalo. Mhm. Bolo to fajn, takže podľa mňa tak cestu letnu letnú sezonu to není až tak zle. Iba, že na tom mori je dosť nepríjemné, že je špínavé a je tam dosť veľa medús. Ale prečo sa tam všichni koupujú? Áno, im to nevadí. A hlavne je to oblúbené pre surferov, lebo sú tam veľké vlny. Prečože tak Holandianom jako spousta vecí nevadí, co by normálnemu človeku mohla vadit. Že? Jako, že si tam tak nejak v poklidu žijú. To, to není to takový to dánsky hygge, ale je to takovej ten iný styl. A ja som si to slovo napsal a nepřečtu to. guide znáš to slovo? Ja ti dám tady přečíst. Toto. Tak, a tomuhle slovu tak se říká pro tomu holandskému způsobu života. Je to takový jakože že volno, lážo, plážo, přímo tam na té pláži. Ano. Takže, ale zajímavé je, že im to tam nějakým způsobem funguje. Pořád všechno. toto aj mňa veľmi prekvapuje, že na to, jaký sú oni fakt, že salámisti, oni majú všetko na saláme, všetko im tam funguje. Na Slovensku sa všetko rieši a nič nefunguje tak asi by sme sa celý život měli učiť práve že od Holandia. No? Ano. Mhm. To, to je vlastně taková jako otázka, co mě teďka napadá z těch třeba lidí, co máš ty okolo z těch různých národností, jako vnímala tam tak, že oni se nějak vsáknou do toho holandského způsobu života, nebo tam spíš zůstávají takový svoj, protože co jsem pochopil, tak právě ty tam Zůstáváš jako Slovenka ale zajímá, <laughs> a ano. zajímá mě, jestli ti ostatní tam třeba se jim to začíná líbit, jestli si to tam třeba pozorovalo těch svých kamarádů spolužáků nebo spolubydlících. Podľa mňa, u mňa to, že zostávam ako Slovenka je ovplyvnené aj tým, že som si tam vybudovala okolo seba už takú slovenskú komunitu, aj tým, že teda som bývala so Slovenkami, tak nám zostali také tie typicky slovenské návyky, ale presne túto, o, toto o kultúre nás učila taká ruská profesorka, ktorá tiež o sebe hovorí, že je holandianka, len pretože si zobrala holandiana. Sranda. A ona bola podľa mňa v niektorých ohľadoch až útočná, ale vždycky hovorila, že napríklad tí Aziati, že oni sú takí tichí, že oni ni nikdy nič nehovoria, ale na nich, že hlasnejšie a musíš sa vedieť postaviť za seba a podobne a teraz musíš vedieť prejaviť svoj názor, aj keď boli nejaké konflikty v skupinách, že lebo niektorí sú takí, že automaticky lídry a niektorí sú takí tichší a keď sa nestretnú názorovo, tak potom ten jeden potlača toho druhého, takže skorej to bolo o tomto riešení, ale tak celkovo podľa mňa tie komunity tam sa tak zgrupujú, že ich ten holandský život až tak neovplyvní. Hmm. Takže bys řekla, že ako třeba do tých coffee shopov tolik nezajdou práve ti cizinci ako samotní holandiani, nebo naopak třeba tohle je vec, ktorý by bola taká výjimka? Podľa mňa toto je asi jedna z výnimiek, pretože presne tých... Uh cudzincov to priťahuje, lebo vo veľa krajinách to teda legálne není, tak prvá cesta, čo, kam v Holandsku pôjdu, skúsi trávu. Aj keď dúfam, že toto nebudú počuť moji rodičia, ale napríklad ja pochádzam na Slovensku z dediny, ktorá má do tisíc obyvateľov a podľa mňa som sa viac stretla s trávou tam, než v Holandsku. <laughs> čo je dosť na zaplakanie. Tak by to asi dávalo pak no, taky otázka je vlastně, jestli když tam ti cizinci přijedou jdou tam jednou, tak jestli se z toho stane ta běžná věc, protože to možná chcou jednou zkusit, ale třeba se to jako nemusí nemusí stát opakovanýma návštěvníkama těch coffee shopů pořád. Že jo? takže možná, když to tam je všude dostupný, tak možná proto člověk ani potom už potom tolik nepráhne, že když to no, tam má ano, pořád. to je pravda, ale zase to je jak u nás s cigaretami, tiež je to dostupné a ľudia to robia, lebo však čo si začnem, je to návykové a je to životný štýl. V Holandsku to je podľa mňa to isté, že oni nefajčia normálne cigarety, lebo ich tam je strašne drahé, tam je 8 eur jedna krabička. Mm -hmm. A tak radšej fajčia trávu, kde je joint, jak moja ruka, asi za 4 eur. No ale přece potom sú pořád jako zhulení v tom živote furt. Jako, Možno preto sú taky no, benevolentní. Taky, taky mě to samozřejmě teďka napadlo, ale tak jako, dobře, tak jako zhulený člověk přece nemůže dělat všechno jako nezhulený, ne? Přece jako třeba řidiči a... To je, to... <laughs> Aj kadeřníci třeba, už zmiňovalo. <laughs> tak já nevím, ty se tam jako s holanděnama potkala takhle nějak v pracovním životě, když třeba byli zrovna zhulení, jakože to na nich bylo poznat? Ani nie. Uh, viem, že ma raz volili spolužiaci sa zvoliť počas lábakov, čo som povedala, že kokso my tu manipulujeme s chemikáliami, ktoré by ma mohli zabiť, a to, že teraz sa zvoliť, že v žiadnom prípade. Ale podľa mňa oni to majú skôr ako voľnočasovú aktivitu, možno lepšie to porovnať asi k alkoholu, než mm -hmm. k tým cigaretám, tým teda, že to ovplyvňuje motoriku jo, človeka. Takže my aby tam šli na pivo večer nebo na ano. drink, tak ho nedoprosťovali do toho coffee shopu. Jasne. A co třeba nějaký další studentský život, co ty jsi tam mohla zažít v Holandsku? No, co se tam no. tak děje, kromě třeba tohohle a toho, co si popisovala na těch kolejích za ty, za ty akce? Na to jsem se je tešila, lebo všetci hovoria, že vysokoškolský život, to jsou nejlepší časy člověka, tak bohužel se mi to podarilo zažít asi nějakého prvého pol roka v Holandsku, potom se všetko zatvorilo a stále to je zatvorené, ale teda podarili se mi nejaké Párty zažiť a tak to sú také typické podľa mňa, jak máme aj u nás, že tam to moc inak nevyzerá. Jo, akože sa to Áno, normálne ideš do klubov hm. a pár život. A ta vaše univerzita třeba pořádá aj něco takového pro studenty, ako takový akcem, i když je to An... <laughs> University of Applied Sciences, tak jestli vy ano. pořádáte přímo tyhle věci? Napríklad, čo som počula, že tie väčšie väčšie odbory, že si nie sú až tak blízke. Tak čo sa mi páčilo, že my keď sme prišli uh, v prvom ročníku, tak sme prvý týždeň mali kemp. Zobrali nás spolu kempovať všetkých, neboli sme tam všetci, ale to bolo podľa mňa také utuženie kolektívu a bolo to veľmi milé, ale robia sa napríklad plesy, rôzne zábavy a podobne, teda momentálne je to obmedzené, ale aj teraz, keď sa trochu rozpustili tie opatrenia, tak nás... Kola, alebo teda náš odbor pozval, že stretneme sa tam v tom bare a prvé dve kola sú na školu a podobne. Takže sa tam chodí aj piť za školské peniaze. Uh -huh. A aj s učiteľmi? Uh -huh. sú, sú tam všetci takíhle friendly? Áno, veľmi. Napríklad sa im ani nevyká, čo u nás si potrpia na to, aby sa na Slovensku oslovovali profesormi, aj keď teda v reálnom živote profesori ani nejsú. Ale tak tam sú veľmi takí Friendly, že teda sa im týka, chodia spolu na pivo, stretávajú sa vo voľnom čase a sú ochotní fakt tomu človeku pomôcť. Že na Slovensku je vidno, že aj na tých skúškach robia všetko preto, aby si neprešiel, ale v Holandsku podľa mňa je to zase, že robia všetko preto, aby si prešiel. Tak jo, tak ja ďakujem, že si udiala čas, prišla nám popovídať do podcastu z Holandska, z Nizozemska, bacha na to. <laughs> řeší se tam rozdíly mezi Nizozemsko a Holandsko? Na no to jsem se chtěl vlastně taky zeptat, protože to není ta stejná věc, tak to mě zajímá. Po slovensky je to to jisté. Aha. tak v tom případě děkuji, že si přišla a popovídat do podcastu o svojej zkušenosti z Nizozemska. Ďakujem, moje potešenie. Tak a díky taky posluchačům a divákům, že se s námi vydrželi a sledujte nás nadále. Čus.